Správy televízie Severka. Mladí tanečníci sa tento víkend predvedú na tanečnej súťaži. V kategóriách hip-hop a disco sa ukážu so zahraničnými súťažiacimi. Celé podujatie bude hostiť mesto Martin. Tento víkend bude patriť už 5. ročníku medzinárodnej tanečnej súťaže Deep Dance League. Počas dvoch dní budú mať návštevníci možnosť vidieť najlepších tanečníkov, a to v disciplínach disco a hip-hop. Súťaž má medzi mladými úspech, svedčí o tom aj predchádzajúci ročník, kde sa v priebehu troch kôl predviedlo 1500 tanečníkov. Konkurencia prišla aj z Čiech a z Poľska. Teraz nastal veľký boom v rámci tancovania. A vlastne tie deti, ktoré pracujú na sebe a tak ďalej, tak potrebujú si určovať aké ciele, a vlastne našou úlohou je vytvoriť im tie ciele v rámci tých súťaží. Je to súťaž jednotlivcov, dvojíc a skupín. Už tradične sa na súťaži zúčastňuje približne 50 skupín z celého Slovenska a aj zo zahraničia. Rátame štandardne okolo tých 500 v prvom kole, že 500 tých tanečníkov príde do Martina. Prísť si zatancovať alebo len povzbudiť tanečníkov pri dobrej hudbe môžete 24. a 25. januára. Súťaž bude prebiehať v Dome kultúry Strojár v Martine. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.